Mrzí ma napríklad, že sme nepočuli od vlády nejaký návrh na reformu štátnych sviatkov. Dva, ktoré by sme zrušili, by znamenali naliatie 0,5 miliardy eur do ekonomiky ročne. Dva štátne sviatky nás vychádzajú na 0,5 miliardy. To je informácia od ekonómov, nie od Mira Heredoša. Za ďalšie, mrzí ma, že sme za posledné roky svedkami toho, ako neúmerne rastie vo finále štátny aparát. Pozrite sa na tabuľku. Za posledných 8 rokov sme na sume 440 000 zamestnancov. A za tento rok vláda síce ohlásila, že nejakých ministerských úradníkov zruší, to je ale ušetrené zo pár miliónov. Vláda tento rok, pozrite sa opäť na informáciu, chce zobrať nových cca 15 000 zamestnancov do štátu. To sú neuveriteľné čísla. Ekonómovia hovoria aj z Národnej banky, že reforma štátnej správy je nevyhnutná a že takáto reforma ušetrí na platoch a na vlastnej réžii 1,1 miliardy eur. A 1,1 miliardy eur je opäť ekvivalent zvýšenej DPH, ktorú chce štát nájsť z našich vreciek. Vadí mi, mrzí ma a nesúhlasím s tým, že štát nešetrí u seba, že štát neprišiel s ideou, víziou, reformou vlastného aparátu, ktorý by zabezpečil, že tie financie budeme vedieť nájsť. Nie, ministri Taraba, Drucker alebo Kamenický si sadli proste za stôl, otvorili počítače, našli si excelovské tabulky na ministerstve financií a tie proste osekali, vynásobili, vydelili, našli tam nové položky, znížili, zvýšili od stola, bez debaty s ľuďmi, bez opatrení, bez reformy, bez návrhov. Proste od stola si našli 1,1 miliardy a povedali, že áno, tieto peniaze chýbajú do ekonomiky. Zaplatia ich občania, zvýšime DPH, vybavené. My tu nemôžeme naskočiť opäť ako občania a súhlasiť s tým, že tu pôjde hore DPH a my zaplatíme dlhy Matoviča, Hegera a Odora, ale my už dneska, milí občania, platíme aj neschopnosť našej vlády reformovať, byť iniciatívnou a nachádzať financie sama u seba.